To už začalo. Čítaj! Čo zavázal, aj hýšku nebraj. A čo ja som? Však má občiansky! Nikomu tam nevadí, čo robíš? Bláživý fanúšik na ihrisku. Tak sa zapol do hry. Chcel sa objať s Kováčom! To je Viking, to je Viking. Nepriznávaj, Nači, nepriznávaj. Daj ho! Daj gola. Hej, Ďuri, my už nedohrali! Ďuri, my už nedohrali! Daj gola. Gola daj. Jeko, starý. Ďuri, my už nevypadli! To je Viking, Ja to mám natočené. to je Viking. To je debil. Tebe jebe. To je debil. Ja som skapal teraz. Normálne som skapal. Sapko, Čo to? daj stretching, pôjdeš ešte raz. No ja neviem, čo si asi dal, ale... Sapko, daj stretching, pôjdeš ešte raz. Pôjde, on ešte nabehne. On ešte nabehne na plochu. Kokot, najlepší strelec od Vikingví. Jak tam nabehol, nenapadne. A gól. Sapko, nabehni tam.